Ahojte, v tomto videjku budem tu mať len Jerka, bude to krátke video. Napálim ho touto šunku. Pozerajte. Hľadaj, Jerinko, hľadaj. Zlatý pote. Ježišmária. Tak ahojte, dajte mu like, aby som ho ešte niečo naučila takéto. To som ho nenaučila, proste zase to hľada. Jerry, ja som ti už nič nehodila. No, teraz to ešte hodinu asi bude hľadať. Aspoň mám pri tom občerstvenie. Jerry. Jerka. Ešte jeden. Ticho. Toto ignorujte. Hodím mu to tam, aby si myslel, že už to našiel. Toto máš. Jerry, tu. Choď preč. Jerry, tuto. Tak ahojte.